Čaute ľudia, vítam z môjho videa, dneska natáčam Minecraft. Keď som minul natáčal Minecraft pre 4 myslím, tak som to ešte trošku hral za kamerou. A dneska som tu už 4 enderpearly. A už som tu aj zrobil ten kobec po celom, tak. A to som zrobil bunker. Tam si tej miestnosti si tam dačo tam. A zrobil tiež ten zelený koberec. Dlho mi trvalo, kým som získal ten koberec. Tak a dneska si pôjdem zväčšiť tú farmu, čo som tam dal zasadiť, myslím, semienka na obilie alebo čo také. Tak zoberiem, ale ja tu nemám semienka, škoda, to zoberiem ten pot. A poviem sa, či môžem zrobiť čo z tých škejnoch. A zoberiem si tú pačku a kamene, že som zrobil pačku na teda železné dvere. Takže že škejnoch chcem zrobiť toto, zoberiem a jednu pačku. Tekáme si tam tu naspäť. Škejny tiež. Zoberiem si ešte toto. A tie papiere. A idem si zrobiť toto. A idem sa vyspať, lebo je noc. Tak idem si zväčšiť tú farmu, čo mám tu. Skúsim tu vytieť tú travu, čiže získam také semienka. Tak mám až 4 semienka, tam zasadím. Čo to bolo počuť? Čo to tam je? To je mi taká dedinka, ktorú som sa ani nevšimol. No doždi. Tak to vystrelil šíp. A to bol ten kostlivec. Čiže ma netrafil. Ale zoberiem tie šipy. A daj mi to nejsť zobrať. No. Tak to pomestrelil. Ale nezískal sa ten šip, škoda. Tak odložím si tú motiku, zoberiem si diamantový meč a krompať železný. A ten potom plot si odložím tu. Až vidíte, už som si to aj dal pod celom ten zelený koberec. Fest dlho mi trval, keď som ho získal. Tak idem sa povedať do tej dedinky. Dúfam, že tam bude dačo dobre. Mám tu také nesnité meso som získal. Asi zombie zomrel. Tu taký. Tak to je čo? Taká truhla a chleba. A jablka. A ďalšie papiere. Zoberiem.
A tu tylu si tiež vyťažím. Aj krafťák. A tu je taká mačka. Keby som mal tá zribu, tak si môžem ochutiť. A tu si tiež vyťažím, toto je dobré. Sa mi bude hodiť na ich tvary. Alebo na čo také. Ide toto skôr, tak sa tam pôjdem. Á, zombie. Zabil som ho. Tak toto si tiež vyťažím. To budem potrebovať, koľko veľa to je. To budem potrebovať na... ono. Keď si budem chcieť zabiť tú vec, či tam na to môžem dať plnenie, tak toto tam potrebujem. Neviem presne, jak sa to volá. Tá vec. Tak tam tiež nič není. Ešte kde som sa nepozrel. Ešte tu som sa nepozrel. A nejaká turba. Ale dokonca už aj železo. Zoberiem si to. A tu tiež vyťažím. Aby ste vedeli, v ďalšom dieli sa poviem pozrieť aj do toho nedru. Dneska tam zrobím ešte ten zapalovať a zapaloviť tam, ale až v ďalšom dieli sa tam pôjdem pozrieť. A to si tiež zoberiem. Tu je mrtva, tu môžem zase potom. A dneska som to aj nejaká semienka. Tak kde tu také je? A asi iba jedno také. Tak som bol. Aj bol. To zabijem. Také. A Enderman. Nemohol zabiť, získame do pelu. A netrafil som ho. Čo to tu je? Nie. Fú, skôr som zomrel. Vyťažím to uhlie. Tak. Nie. Fú. Skočím tam do vody. A poviem sa, čo to tu je. Á. Vyťažím si toto železo. Aj to uhlie. A nech sa povedať, čo tu je. Možno tu nájdeme diamanty. Na chvíľu to stopnem. Tak som späť 100% preto, tak to bol. A teraz natiež som z také kamene. Že som mohol potom dostať. Naspäť hore. Chcem sa povedať, či to čo není. Tu tak. A tam sú také diamanty. Si vyťažím. Dajem naspäť, už tam nevím, lebo tam je. Enderman. Zabol som ho. A kde je do pela? A škoda, že som nezískal. Tak to dám tie kamene. Že nám mohol stať prejsť.
za jaké železno si vytěžím. Aj tu je také železo. A nie, zničil som krompač. Čo tam je? Nie, creeper. Do ryti. Oh. Ja ho to na chvíľu stopnem. Tak som späť, stopol som to preto, lebo tak to bol a som išiel tam naspäť dole po tej veci, získal som ich a som naspäť tu hore. Tak im sa povedať, či to čo není, tu pri tej dedinke. A tu ešte dačo. Zoberem, ďalšie mŕtvy. Tak a to je čo? Čo sa poviem, či sa čo není? A není. Tak im sa vráti naspäť do domu a napoľa dačo ukážem. To musím nájsť. Keď som išiel naspäť po tej veci, tak som videl to oného, jak sa volá. Ten predtým, čo majú také kúš a tak majú. Ja som uviaznil bez takých blokov, vám ukážem. To musím nájsť. Zasadím ešte na podaké semienka, čo tu mám. Aj tú mrkvu by si tam mohol zasadiť nejakú. Tady to je. Na koncu topím, a keď to najím, tak to ostane. Tak som späť. A už som to našiel. Čo to je? Sa pozrite tu. Kde je? Tak tomu nechápem. By tu bol. Čo? Či sa nemohol tam mať ho tak teleportnúť preč? Alebo čo také? No nechápem tomu. No každým na to idem naspäť. Kým sa ešte tu tak nestratím. Tak odložím si ten diamantový meč.
A te diamenty, czy tam widziałeś o dole? Tej jaskini, albo czy tam było takie wielkie? Teraz jsem tam viděl už 4 diamanty. Jsem tu. Až mám 10 diamantů. Tak to si odložím. To nějaké bloky. Tak já tu dám také semínka. Mrkvu a ještě ty věci. Tak já tu dám toto. Já to mějte teď ten koberec. Dám naspět. Tak dám vypěst to meso. A zrobím si také tyčky. Zrobím si diamantovou sekeru. A ještě krompač. Železný. Tak se dám vypět ještě toto meso. Tak tu si zoberem. Aj tu pačku. Vlastně tu musím si ten koberec, jak to mě pojď položit. Za to zabudol. Ten koberec dám tu tak. A tady jde ten koberec. A tu je. No. Zkusím vidět ten repliky ten. Dám si tu toto, to železový pec. Zoberiem si toto seno. Papír zadržím tu. Aj tie tyčky. Si odložím ešte to jedlo. Nechám to stopnem. Tak som 500% to lebo to zase takto bol.
Tak jim zrobić 100 sena, bekę chyba. Tak to coś zrobił, to... A się z nim zrobić zapalować. A ja zapalić ten portal do Endru. Do Nedru. A ja tam dojedę tu paczku. Tak? Teraz to zwyciężim. To teraz cię wyciężim. A po prostu mamy się taką rozdarną wolną. A to zadanie nas będzie Mattia, bardzo. A to zamyślić te bloki. Takie. To drzewo tam na nas być. A to zamyślić też do tego bloka. To był koniec. Pamiętajcie, lajkować dzwoneczek. Dziękuję wam za serducie. A, ciao, ciao.